našom showbizovom webe popstar.sk. Tak sú spolu či nie? Už viackrát ich načapali v rôznych situáciách, no ani Juraj Bača, ani Sima Martausová nechcú potvrdiť, že tvoria pár. Viac zisťovala Peťka Poláčiková. Juraj je nepochybne veľký fešák a bez debaty aj obrovský talent. Vyštudoval totiž účtovníctvo, no živí ho herectvo a spev. A vlastne aj moderovanie. Je to skrátka úspešný muž. Mne stačí izba a láska, čo siaha až do hlbokých jam. Avšak aj Sima sa vyobracať. Okrem toho, že je veľmi nežná a ženská, nedávno ste ocenili aj jej nádherný hlas soškou OTA v kategórii speváčka. A keď sa objavili na krste knihy Táni Keleovej Vasilkovej spolu, vedeli, že otázke, či tvoria pár, sa nevyhnú. Šum nastal najmä potom, keď ju na pódiu predstavil ako svoju milovanú partnerku. Pekne si ma privítal. No, ty si zaspievala. Ty si odmoderoval. Ja som, no, zaspieval. Zaspieval. Keď už hovoríte to privítanie, čakala si takéto pekné privítanie? Nie, ako to bolo veľmi... Vlastne z tých prekvapení, o ktorých sme sa na začiatku rozprávali, tak to bolo jedno z tých prekvapení. Ako počujete, ide to z nich ako z chlpatej deky. Tak som to teda skúšala inak. A zladili ste sa neplánovane takto? Zladili sme sa. A že inak to je taká náhoda, no? No, a tak dneska vedeli sme teda, že je do modrá, tak to tak spontánne vzniklo. No celkom to ide, fakt. Áno, je pravda, že modrá farba bola dress kódom, ale aj takto vyzerá, ako keby nakupovali spolu. Dobre, to bol dohad a teraz priama otázka. Ste či nie ste spolu? Chcel by som povedať, že tá knižka ma veľmi oslovila svojim prevedením. Ešte jeden nenápadný pokus. Ideš sa baviť, alebo idete domov? Ja každý sám. To som chcel povedať. Ideme sa nájsť. Neužíš ma. Hodíš ju. Kam ťa mám odhodiť? Ideme sa teraz nápadne, hlavne sa ideme najesť. Ty si mám zať víno, ja som autom, takže... No. Záver si teda urobte svoj, ale viete, ako sa to hovorí. Bez vetra sa ani lístok nepohne.